Čaute ľudia, vítam vás u nového videa, dáme si Real Primotka po delotkách, áno, pekné Kylian, pekné, áno, Kylian to vie, že je, áno, ako Kylian Mbappé, áno, do baga, áno, teda co? Jak by povedal Dodo, no nic. Pekné, áno, tak nic, no nic. Áno, pekné, áno, to víš, že jo. Áno, pekné. Ale, puto, áno, pekné. No nic. Áno. Valverde a jeho power shot končí v rukách. Grácičak sa ten bráka. Pekná kľúčka, ale nestačila na Rashforda. Musel som sa pozrieť. Ale poznám. Pekné, áno. Rádne obsahujte skoro. No nic. Vinicius nevadí. Áno, Jamal ide dopredu stále. Prihrá na Rashforda. Rafinha. Gól. Nemusel si ho dať, bro. Teda co? Áno, poďme. Áno. Pekné. Áno, vyskúša. Poďme to. Dobrá raketa teda, co? Áno, skúsme to. Pekné bránka. Bro, ty chytáš jak ja teda, co? Áno, Vinicius. Áno, jeho trik neprejde už cez Jamala. Nevadí. Rashford na Valverdeho, dosť ho získa. Teraz tam ide Bellingham a Courtois si ho získa nakoniec. Áno. Poďme, necháme sa prehrať. Áno. Vinicius. A Vinicius za gól. Ľudia, áno. To je ten Brazílec, áno, ľudia. Áno, to víš, že jo, Vinicius. Rafinha proti Courtoisovi. Pekné. Valverde a jeho Rainbow Flick. Valverde proti Rafinhovi. A nakoniec to bude mať Courtois, áno, lebo som vybejel, áno, Courtois. Áno. Poďme. Áno, tak do baga rýchlosť. A teraz to posunieme na Kyliana, ale neprejde to, bohužiaľ tá prihrávka už nám ho. Áno, pekné. Áno, nenechaj to, nie. Ale nevadí, Rashford vyrovnáva na 2-2. Teraz ide Mbappé na Valverde na Mbappé. Na Bellingham má Mbappé, ale to už mu neprejde. Kylian Mbappé, áno. A jeho Zidanovka, ak sa to dá, áno. Áno, to víš, že jo. Nevadí. Končí na brvnej. Áno, a Bellingham ukáž. Áno, aj ty vieš ty skilly, áno, Bellingham. Teraz to dáme na Viniciusa.
Vinicius to takto zasekne nejak. A Vinicius na Valverde gól, ale offside. Bohužiaľ. Poďme. Kylian. Áno, pekne. Teraz môžeme ísť dopredu. Môže. Bellingham. Jude. Áno, ty to poznáš už, Jude Bellingham. Áno, skúšený hráč. Kylian. A Kylian Mbappé dáva gól na 3-2. Áno. Vamos. Presne tak. Ináč ľudia, napíšte mi do komentáru, že Kylian Mbappé diktátor, to by ma zaujímalo, neviem prečo. Kylian diktátor, teda co? Áno, toto je Mbappé, čo si uberie na seba, áno. Kylian! A Kylian zaskoruje zase. 4-2. Áno, Mbappé, ukáž im to. Áno, pekne. Druhá animácia na gól, áno. Mbappé uklidný, áno. Vamos. Poď, ale neviem, aký máte obraz, či dobrý, alebo zlý. Lebo natáčam to na telefóne teraz, ale nemám ani také miesto na to, kam položiť ten telefón. Tak nemám to na čom natáčam, ale tak nevadí. Kylian, áno, to víš, že jo. Áno. Rafinha ide dopredu, ale Courtois to má. Áno, spracujme, áno, Vini, áno. Teraz Jamil, teda co ja vypadal, no nic Jamil. Hej, a to som nechcel. Áno, pekné. Kylian, alebo kto to bol? Áno. Teraz Jamal a jeho strela. Tesné vedlo. Áno. Kylian vyhlavičkuje, áno. Má to zase Rafinha. Rafinha skúši Pavrošoda, je to tam. Gól! Teda co? Bro, ukážeme do Bagasky, áno, to víš, no. Nazdar. Áno, poďme. Škoda, nevadí, nic. Bro, ty tu kam dáš na Mila? Co to bro bylo? Co to bolo, bro? Teda co? Áno, Kylian a jeho triky, teda co? Áno, tak nic, no nic. Ľudia vehrá FIFA, ale neviem, no dneska mi to nejak nepálí, teda co? Áno, Kylian, áno. To vie, že áno. Kylian, áno. Vinicius si to môže spracovať, aj si to spracoval na hlavičku. Prihral to na Bellinghama. Bellingham prihral inú, jak mal. A Rashford, alebo kto tu bol, tak teraz hádže Rashford. Rashford hádže na Rafinhu. Kylian Mbappé ich skúsi overať. Kylian, áno. Vyrovnávajú. Škoda. Nevadí, ideme ukázať, že my sme tým teda co? Áno, to vie, že áno. Dajte mi tam roh. A Vini, GG, bro. Je môj teda. Ja nemôžem dostať už gól, lebo už je konec. Za chvíľku. A Vinicius bol v offside. Ježiš, ja zlatý gól. Tento tak gól vyhral, takže ľudia. Bro, není vám teda co? Áno, vieš, že áno, Kylian. Vinicius tu posiela na Mbappé. A Kylian Mbappé to skúša, ale zás moc silná.
A Kylian Mbappé a Garcia, alebo jak sa volá, on chytá moc. On ide moc, jak povedal Dudu, to ide moc. Ja chcem vyhrať, please Courtois, please. Ale, joj. Ľudia. Fúha. Ľudia, tento zápas som prehral. Ježišmaria. Tak nevadí ľudia, dajte aspoň like, odber a čau.